Čaute ľudia, vítajte pri pokračovaní hre World of Tanks. Dneska už, ako môžete vidieť, mám nový tank, ale dlho mi nevydrží, za chvíľu mi ten limit vyprší, čo som ho dostal. Trošku som si aj vytúnil, môžete vidieť, že na farbu mám takúto fialovú. Tento tank je pre hráčov, tie sú 30 dokopy. No a ideme na to. Ideme asi týmto smerom. Nahlas mi príde tá hra. OK. Musel som to stíšiť, lebo to bolo moc nahlas. Teraz už verím, že to je v pohode. Skúsim ísť takto za ním. Ajajaj. Tam je niekto. No tak to nebol najlepší nápad. Sakra, sú aj tam. Ak počujete nejaký zvuk, tak sa vám za to ospravedlňujem, ale mám už starý počítač a nezvládam to. Dobre, výborne, dal som ho. No tak super. Tak zabil som ja niekoho a zabili aj oni mňa. Takže super. No čo už. Pekne. Výborne mu dal. Tu som ja. Rovno mŕtvy. Ale dosť tieto tanky uberajú, keď strelba. No, už ho dá. Nedá. No, tento ho dá. Boom, je po ňom, neviem, ktorý ho dal, asi ten, čo tam bol. Ten, čo môžete vidieť tamto, čo má tie 18 HP, tento bol podľa mňa. Ešte 5. To dáme. Ajaj. Oni sú u nás. To je zlé. Nech tam niekto ide, nie? Však tento nech tam ide. Už tam idú všetci. No.
Zabite ho. No, podľa mňa je tento mŕtvý. Podľa všetkého je tento mŕtvý už. No, to nezvládne. To nezvládne. Aha, tak on ho zabil. No. Ja hovorím, že to nezvládne a nakoniec to zvládne. Ale moc HPčok nemá, tomu jeden hit dajú aj po ňom. No, ešte 3. 5 na 3, pome. To musíme dať. Nie. 2. Tu je jeden. A on je tu rovno. No dobre, tak toho nám dali už. No, pekne. Vyhrali sme. Sice som ja mŕtvý, ale vyhrali sme. Môžete vidieť Viktórii. Dobre. No. Naše odmeny. Teraz nejaký iný tank by som si zobral. Vezmem si tento. Že by... No ten je zase veľmi pomalý. Tento. No, vezmem si tento. Ideme na to. Teraz 7 proti 7 ideme hrať. Je to tá istá mapa, ktorú sme hrali predtým. Tu už nebudeme 15. Kde by sme tak išli? Počkáme tu.
On je tam. Nestiel som. Idem z druhej strany. No, aspoň niečo. Idem bližšie. Sú aj tam dáky. Tank je aj tu. Idem sa sem pozrieť. On sem reálne možno pôjde. Ja to risknem. OK, dal som ho. No síce není mŕtvy, ale niečo som mu ubral. Ten je mŕtvy. Už musí byť. Kde je ten? Tam je. Výborne. Dal som ho. Kde som sa tu dostal? Idem tak pozadu za hentým tam. Vyzerá to tak, že o mne nevie. No tak vie o mne. Vie o mne. On je tu. Ja je tu jeden. Sakra, on sa mi zašiel. Ja idem za ním. Jak som ho dal. No a teraz je problém, že ako dám tohto. OK. Zatiaľ všetkých, čo sme my zabili, som zabil ja. Ja ho dám. Je po ňom. Musím ho dať. No, chytro, rob sa. Musím ho dať. Bum. Dobre, ideme tam. Aha, ja som tu. No tak, ja už vyčkám tu. Ja budem čakať, keď niekto ku mne príde. Počkám tu, kde je? Niekto sa spavnul. Ide za mňou? Vyzerá to tak, že ten ide za mňou. Áno, on ide za mňou. No poď sem, dám aj teba. Dúfam, že to nezakríknem. Sadom o mne. No ešte minútu. Dúfam, že tu vydržím. On je už tu. Už je tu. On ma dal. Jak to, že iba... Však už minútu. Z ktorej strany ide? No, oni ho dajú ešte za mňa aj.
Nie, nie, nie. Chvála Bohu, že sa netrafil. Nie. Nie. Skoro som ho mal. Sakra. Skoro som ho mal. Čo už? Skoro. Nech ho zabijú aspoň od nich. 5 HPčok má. To nie je šanca, aby ho nedali. No 4 HPčka má ten. Tak nech tento ide za ním. No vyzerá tak, že asi toto kolo prehráme. No. Už len dvaja, to sme prehrali. No ešte, že by ho ten tam dal. Daj ho, veď má iba 4. Čo sa ho bojí, však má iba 4 HPčka. Však dá mu jeden hit a je po ňom. Čo sa ho bojí? Už iba tento ostal. No to už nemáme šancu. Však ho zabí. Sa ho neboj, on by sa mal bať teba. Vidím, že robí blbosti, tak to libujem. Kúkam, že video už má pomaly 18 minút. No. No ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite like. Takisto aj odber, chýba nám jeden odber a máme 30 odberateľov. Takže prosím vás, dajte odber. A najbližšie video na YouTube bude Valorant. Takže máte sa na čo tešiť. OK, ja sa s vami lúčim a čauko.